Vážení a milí spoluobčania, súdružky a súdruhovia, dovoľte, aby som takto počase opäť zareagoval a poďakoval a poblahoželal do Ústí nad Labem súdruhom Eichlerovi, Dlouhému aj Bočkovi, týmto Mandíkovi a Kráľovi, Kajlovej a Macíkovi, že konečne sa podarilo to činoherné štúdio, tento imperialistický buržoázny štánok trapnej, hlúpej, intelektuálnej týchto počúvajte, súdruhovia, súdruzi, my sme v 70. 80. rokov chceli sa vyporiadať s tými Rajmontami, Bartoškami, Hešmánkami a týmito hercami a to sa nám nepodarilo. Ja som potešený takto, že konečne sa podarilo našim súdruhom tento štánok, toto štúdio zničiť, zadúpať a pevne verím, súdruhovia a naši spoluobčania, že opäť budú mať v Ústí nad Labem zrozumiteľnú socialistickú, realistickú, ľudovú zábavu. Keď prídu do divadla, budú vedieť, o čom to bylo, prečo ten súdruh herec povedal túto repliku a prečo povedal a takto, ako to má byť v poriadku a nie také tieto intelektuálne, jak to hovorím, píčoviny, ktorým nikto nerozumiel, iba nejaká buržoázna reakcia. To sú takové tí havlistické hry, nebo také, čo prišlo z Prahy, toto do Ústí. Predtým som veľmi rád, takže ešte raz ďakujem súdruhom na radnici, že sa nebáli postaviť a toto divadlo zničili. Nám sa to nepodarilo, lebo my sme mali iné úlohy. My sme bojovali o svetový mier a nebylo čas to ústecké štúdio, ak sa hovorí, dostať do riti, tak týmto súdruhom sa to podarilo a ďakujem pekne, zdravím a opäť sa prihlásim súdruh prezident Gustáv Husák.